A čas sa zamerala hlavne na to, aby žiaci trošku pochopili, čo je to energetika, čo je to silnoprúd, slaboprúd, čo je to jemná mechanika, kybernetika, robotika, aby trošku vedeli zájsť hlbšie do tejto problematiky. Aby vedeli, čo je to zamestnanie, ktoré energetik musí ovládať, čo musí všetko ovládať, čo mu to vlastne prináša a kde všade sa to vie využiť. Akustika, čo to znamená akustika? Vie niekto povedať? Daj. Ozvučenie, to znamená, máme akustické ozvučenie koncertov a tak ďalej, sál, kína, divadla a tak ďalej. Super, potrebujeme mať človeka, ktorý to vie robiť. Ďalším takým, ktorým bolo zájemné, je kybernetika a robotizácia. To znamená, že máme na škole také nejaké roboty už? Videli ste? Videli sme tých psíkov, áno, máme tu robotov, to znamená, začínate robiť okolo tých robotov základné veci, úkony, aby vedel doprava, doľava, aby vedel zaspievať, aby vedel zaspať. Aby sme pokračovali, tak sme trošku oživili. Máme tu našich žiakov, ktorí vám jednu pesničku zaspievajú alebo zarepujú. S tým, že text je následne k tejto hodine. Skúste si zapamätať, čo bolo v tom texte. Druhá hodina bola o tom, že sme stavali v skupinách rozdelené generátory. Ideme na tú výrobu toho minigenerátora. Dobre? Ja vám ukážem, ako by som si to predstavoval. Tu máme nejaké pomôcky. Potrebujeme kliniec s tým, že dáme si magnet. Do stredu pôjde kliniec, aby vám vznikol takýto rotor. Keď to bude upevnené, tak vznikne tento štýl rotora. Túto škatulku potrebujeme, aby sme vytvorili takú cievku. Obaliť medzeným drôtom. Drôt máte pripravený tu. Či hrubší, či tenší, to všetko záleží na vás. Obalím ju takým spôsobom, že mi dva konce, prvý a posledný, zostanú voľní, na ktorý primontujem ledku. A čím viac samozrejme obalím, tak čo sa stane? Tým bude väčšia indukčná cievka a tým mám šancu, že keď prepichnem cez stred presne ten kliniec a vopchám ho donútra a budem ho točiť, vznikne teda elektrický prúd a zasvietí žiarovka. Obmotávali sme okolo krabičky drôty a potom aj magnety sme spájali a potom svetielko svietilo. Nesvietilo? No, nesvietilo. Zatočili sme to vlastne takou vrtačkou a chytilo ten magnet o tie drôtiky také spojenie a začali nám svietiť žiarovky, ale nepodarilo sa nám to bohužiaľ. No, nevyšlo to možno preto, že neboli úmerne robené tie škatulky, neboli správne možno doľadené tie vibrovacie magnety. Takže skôr si myslím, že keby sme mali v podstate predpripravený materiál a na tej dnešnej hodine by sme vlastne robili len to magnetické pole, tak by to bolo podľa mňa aj jednoduchšie, aj rýchlejšie a dosiahli by sme teda zdarný koniec, že by to svetelko svietilo.